Čaute, vítam vás pri ďalšom tréningovom videu. Dneska si dal s nami tréning hrudníka mladý naturálny kulturista. Môžete sledovať, kam sa to dá s formou dotiahnuť naturálne a samozrejme s výkonmi. Aj keď na to, aký je mladý, má ešte roky na to, aby to posunul na vyššiu úroveň. Samozrejme naturálne. Veľa ľudí sa ma pýta, koľko sérií benchpressu vlastne ideme, pretože netočím všetky rozcvičovacie a koľko sérií cvikov väčšinou robíme. Benchpress robíme dovtedy, kým sa nedostaneme na nejakú váhu a potom z ňou buď robíme sety, jednotky, dvojky alebo trojky, alebo nejaký set 3x3, 3x5, 5x5. Záleží na tom, v akej fáze prípravy sme. Niekedy sa stane, že máme napríklad 5 sérií benchpressu, kým sa nedostaneme na tú určitú váhu a potom z ňou robíme sety. Takže spolu to môže byť niekedy aj 10 sérií a niekedy to je napríklad 6 sérií, keď skúšame maximálky. Čo sa týka ostatných cvikov, tam ideme väčšinou kulturisticky 3 až 4 série a opakovania pridávame podľa nálady. Niekedy to sú supersety, niekedy ideme 20 opakovaní, niekedy ideme do zlyhania a niekedy ideme napríklad 4 série po 6 opakovaní alebo po 10 opakovaní. Podľa pocitu a podľa náročnosti prvého cviku, čo býva väčšinou bench press alebo nejaký doplnkový cvik, ktorý ti ten bench press môže posilniť. A potlač, nevypustaj, tlač, ide. To je ona. Perfekt. A poďme, hopa. Fuck! A poď!
dajú hlboký nádych a pôjď na etu. A pôjme, pôjď! Pôjď, pôjme! A bám! Bám! Pôjď hore! Dávaj! Cestujte! Pôjme, pôjď, pôjď, Dominik! A pôjď! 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 Dobre. To je ono, pôjme ako! To je ono! To je ono! To je ono, pôjď! Yeah.
Ešte. Ešte. Ešte jeden, poď, posledný. Hopla, poď, zabier, zatlač. Dobre. Dobre, točíme, chalani. Sorry, točíme. Radil som ho, bracho. Radil som ho, sorry. Keď to tak zára naláka, ja víš, že on reče. Nevinný, koľko víš. Dobre, zviera. Chvíľku čkáre, ty si je kokot. Čo si...